Zdár, tak už sežral všechny kapry, co jsi měl nabalený od rodiny a od babiček. Ale normálně jsem strašně rád, že už to mám za sebou a z toho celého kapra jsem zjistil, že budeme mít naši na Velikonoce, tyjo. To je taky v Razáku, na tom, prosím tě. No, já jsem naštěstí celkem toho Lidl letos málo, takže to bylo fajn. Spíš jsem si na nějaký pivo. Možná jsi viděl tu Siberku, co jsem pil, ta byla fakt skvělá. Všiml jsem si a pokud bude k sehnání, tak si musím dát taky, no, tyjo, už se na to těším. Honzo, prosím tě, jak takhle už máme obětu část republiky, je něco si stihlo zaplať pambu bez země, aby ty osobnosti piva nějak fungovaly. Jak jsme byli společně naposledy v Bratislavě, to byla vlastně naše první a zatím poslední zahraniční cesta. Tak vím, že jsme se tam bavili s klukama a ze salonu piva o salonu piva. Ale zvalo se tam jako blázen, prostě živá hudba tam jela. Jak to teda s tím městím jde? Jako si to bude dělat? Ty hele, jako je tam dost ruchu, no, je tam hudba, prostě řvou tam lidi, nevím, no, je to takový, že jsem původně si říkal, že to možná ani ven nedáme, no. A jako není tomu jako rozumět, jako jak to, já jsem to viděl ve finále, to velice jako krátce, že jo, když jsme se tam dělali. No hele, rozumět tomu je, jako v pohodě, jo, jenom prostě je to trochu rušivý, připadáš si jak na pivním festivalu, když to posloucháš. Tak to je fajn, tak to bude vlastně i s atmosférou, no. Když to shrnu, stihneme to teda do Silvestra? Jo, hele, já to střihnu, já myslím, že to bude v pohodě, bude tam trošku bordel, ale tak zase, myslím, že to lidi aspoň pobaví, když budou mít tu silvestrovskou atmosféru doma z toho festivalu přenesenou, když už musí sedět doma na prdeli a nemůžou jít ven pořádně, nebo být v hospodě ve větším počtu, tak taková náhrada. A přemýšlel jsi o příštím roku 2022, máš nějaký tipy, kam by ses třeba týl podívat? Přemýšlel. Myslím si, že bychom se zase měli vrátit trošku do Čech, kolem Prahy, protože tam toho celkem ještě máme hodně neobjetýho a jsou to zajímavé věci, že jo. Já nevím, třeba takový Kamenice nad Lipou, Libertas, že jo, tam mě Robert už bál několikrát a zatím jsme to bohužel nenaplnili tohleto. Tam bys měl jít bakem. No to možná jako jo, no, protože to bude asi hodně náročný, ale zase tahat ty krámy, ty nevím. No a pak teda samozřejmě ještě Pavel, že jo, z Kobolisu a Zichovec, tyjo, ten nám taky chybí. Hele, tak zdarec, všechno dobrý do nového roku a uvidíme se. Taky. Jo, mějte se zatím, Honzo, čau. Čau, zdarec. Čau. A přišli jsme vlastně na Slovensku, my jsme robili úplně jiný biznis, my jsme robili marketing. Reklamná agentúra. Mali jsme za sebou, nedá sa povedať, že festivalovú nejakú históriu. To akože, my sme totiž to, áno, my sme v tom videli ten potenciál, ale sme chceli preniesť tie slovenské pivovary do Prahy. Je třeba nejaký koncept, nejaká myšlenka nová, ktorú by ste mohli třeba trošku odtajniť, říct, co sa chystá třeba na jaro příštího roku? Plus ešte sme mali nejaké také piva, že pomimo, také, že bežné ležiaky, aby si si vedel akože prepláchnuť chuťové bunky, lebo to boli všetko také akože špecialitky a nedopadlo to úplne najlepšie. To už sme akože aj sme na tým špekulovali, či to bude salón piva, alebo to bude nejaký pivný festival, ale spovedali, že tá značka nech sa aspoň medzi tými ľuďmi stále nejakým spôsobom. Kto vie, čo bude v októbri, či nám to úplne nezatrhnú. Přátelé, dobrý den, já vás vítám u dnešního dílu Osobnosti piva. Mám tady spolu dneska hosty, organizátory salonu piva, a to konkrétně Miloša Kováča. Ahojte. A Ivana Čižmárika. Čaute. A tyto dva pánové nám dneska budou povídat o tom, jaký to je pořádat pivní festival na Slovensku a jaký je rozdíl mezi pivovarským festivalem na fotbalovém hřišti a tady v té krásné prostoře staré tržnice. No, ano, ano. Táto tržnica má atmosféru zkrátka, hej, a to je presne naša priorita. My nerobíme festivály tam, kde nenájdeme nejakú zaujímavú budovu alebo nejaké zaujímavé miesto. A to sa veľa ľudí hnevá, lebo tým pádom tam salón piva nie je, ale my potrebujeme práve atmosféru a tou jednou
z důležitých věcí je právě aj ten interiér, jak to vyzerá a tak dále. Takže... Čili základním parametrem pro salon piva je to, aby bylo pěkný místo. Už od začátku. Od začátku to tak tlačíme a taká byla naša představa od začátku, že to město musí být pěkné, musí mít dušu. A kde jsou ještě nějaký další rozdíly proti tomu festivalu na fotbalovém hřišti? Když jdete na fotbalové hřiště, tak je to trošku jiný než teďka tady, když je stánek, kde mají pivo za 3 eura, je to normální cena. Tak na fotbalovém hřišti, jako ty hovoríš, tak ano, tak tam si představujeme festival, klasický pivní festival, do plastových pohárov například, hej, kde se naozaj to pivo pije na kvanta, hej. Salon piva je ochutnávkový festival, už od začátku. A to vlastně v tom je asi ten rozdíl, že futbalové hřiště a stará tržnica. No a ten zákazník, jak se vlastně k tomu staví, když je zvyklý si dát to pivo za ty 2 eura nebo za euro 50 a vypít ho na objem a pak tady přijde semka a zjistí, že tady si pije jako pivo po deckách a je to úplně nějak jinak. No víš, ale právě tuto máme, já nevím, 50, 60 druhou piva, hej, na festivale inom, kde sa to pije na kvanta, tak tam má ponuku 5-4 štýlov a nemá možnosť iné ochutnať. Tu na práve tým, že máme tu strašne veľa pivovarov, teda hlavne prioritne malých pivovarov, ktorí majú ponuku viacej druhou piva. Samozrejme, salón piva je o pivné rozmanitosti a presne to je to, že deci, hej, ochutnávka, hej, že naozaj by ochutnal čo najviac toho piva, tak proto máme i decové ciachy na poháry. Přátelé, já jsem byl trošku nedočkavý, jak jsem začal sám, protože David ještě potřebuje něco vyřídit a teďka už je tady s náma, ale takže Davide, ahoj. Čau, Honzo, čau. Čau, chlapi, ahoj. Řeč byla o tom, jaký to je rozdíl pořádat pivní festival na fotbalovém hřišti a tady v tom prostoru, kde ty lidi pijou po deckách, takže kde je ten rozdíl teda? Tu na kdyby jsme mali velké poháry, tak ten návštěvník by nemal šancu ochutnať tých viacero piv, ktoré sú tu. To množstvo, no. Ide aj o to a samozrejme aj o tú organizačnú celú stránku. Samozrejme stará tržnica a tieto priestory majú nejaké svoje náklady, ktoré my musíme samozrejme znášať. Je tu pomerne veľký stav, momentálne aj kúrenie, lebo máme október, je zima, samozrejme kúrenie. Sklenené poháre, množstvo pivovarov, čiže je to úplne iné. Je to úplne iné ako organizovať veľký festival niekde vonku. Samozrejme, že vonku je to ešte ovplyvnené počasím. V tomto období, ako my chceme vždycky robiť ten ochutnávkový festival, ktorý nazývame Salón piva, lebo sú tu prevažne teda akože ochutnávkové vzorky, chceme robiť v interiéri. Lebo chceme začínať pivnú sezónu a chceme končiť pivnú sezónu. A to je festivalom. To je proste nestabilné počasie, dážď, zima, čiže ten interiér je nutný. No, ale akože ten interiér je fajn. A je to o tej pivnej kultúre. To takisto snažím od začiatku, už vlastne salón piva je o pivnej kultúre a rozmanitosti piva. No a když sme u toho, tak jak ste sa vlastne vy domluvili na tom, že budete dělat spolu pivní festival? To bolo akože... Hele, zdare, dáme si pivo a domluvíme se na pivním festivalu, nebo jak to celý vypadalo na začátku? No hlavně teda milujeme pivo, hej. Máme rádi pivo, milujeme pivo a my jsme byli před 7 rokmi, alebo to možná už aj 8 rokov dozadu, v Čechách na pivných slávnostiach v Táborže. A tam, keď jsme viděli, vlastně už v Čechách tam si už mali už vtedy viacej druhou piv, už bolo tých malých pivovarov bolo viac ako na Slovensku. A tam, keď sme videli, že čo sa tam deje, aké piva všelijaké existujú, tak sme prišli na Slovensko, naspäť domov a sme povedali, že toto musíme Slovákom ukázať. Skrátka, že je tu aj iné pivo ako ten klasický ležiak. Ono to začalo kúsok možno skore ešte predtým, lebo my sme sa museli dozvedieť niečo o tých malých pivovároch a to sme sa dozvedeli teda hlavne v Čechách. Akože, ale nie ešte na tom táborskom festivale. To bolo možno rok, 2 roky predtým. Až potom sme sa rozhodli, že dobre, že poďme sa pozrieť naozaj na ten táborský festival, ako to tam vyzerá. To sa nám veľmi páčilo. To nás dorazilo k tomu, že ideme do toho. A prišli sme vlastne my na Slovensku, my sme robili úplne iný biznis. My sme robili marketing. Reklamná agentúra. Mali sme za sebou, nedá sa povedať, že festivalovú nejakú históriu. Riešili sme skôr výstavu pre našich klientov
audio, video, ty high-end jsme robili, výstavu aj stále robíme. A po tom táborskom festivale až jsme si povedali, že OK, tak skúsme teda sa pozrieť, že čo je na Slovensku, sú také pivovary, lebo fakt sme ich nepoznali. Tak sme začali naozaj akože kamienok po kamienku skladať tú celú mozaiku a dostávať sa proste hlbšie do tej tematiky a vôbec do toho pivovarníctva, že už boli, ale nebolo ich veľmi veľa tých malých pivovarov. Takže ten začiatok bol veľmi zvláštny, že my sme začali úplne od nula. Úplne nás nikto nepoznal v podstate. Akože my keď sme zavolali do pivovaru na Slovensku, že ideme robiť pivný festival Salón piva ochutnávkový, akože vy ste kto, hej, akože potom nazvali, že agenti Heinekenu, hej, lebo ak si mysleli, že nejak ideme sondovať a riešiť nejak ich biznis a jak varia pivo. Takže naozaj, akože toto bolo zaujímavé, že my sme vlastne v tomto boli úplne noví. Nás nikto nepoznal, žiadny pivovar. No, ani my ich, museli sme si kúsok po kúsku. No a když ste začínali, tak ten první propočet ekonomicky, dávalo vám to smysl, nebo to bylo jakože, hele, skúsime to a ono to nejak dopadne? No áno, akože samozrejme, akože ten prvý salón piva, čo bol takto ináč v septembri pred 7 rokmi, tu na Starej Tržnici, tak to áno, nevieš, do čoho ideš, skrátka, akože, ale trvalo nám to viac ako pol roka pripraviť ten prvý salón piva. Naozaj to bolo to, že sme chodili, telefonovali, riešili veci s Tržnicou, dodávatelia, to je akože reklama, logo, vizuály, brigádnici, dobrovoľníci, to všetko akože je strašne veľa roboty okolo toho, čiže nielen tie pivovary. No a vyšlo to. Ako hneď ten prvý ročník bol taký, že sme naozaj boli veľmi spokojní, že to vôbec akože že to prebehlo a povedzme, že ideme do toho ďalej a musíme spraviť minimálne dva za rok. Na jar a na jeseň. Lebo to si vlastne aj tie pivovary zistili, že to je naozaj že super atmosféra. Oni sa schádzajú, zídu sa, rozprávajú sa, lebo salón piva je aj o tom. Sládkovia sa stretnú, porozprávajú, vymenia si skúsenosti, ochutnajú si svoje pivo. I večer, že jo, sa stretnú. Áno, ráno niektorí zabudnú. Narážaš na dnešné obede. Ja sa veľmi ospravedlním. To není na vás, to je ako, že to tomu práve patrí, k tomu stretnutí, jo. To mne dáva naprosto logiku. Už máme lepšie oči, hej, akože teraz. No, hele, jo, hej. Dobre. Prošli jste vývojem, ve finále 7 let, krát 2 je 14, do toho děláte Žilinu, Košice, je toho povícero. Co byly slepý ulice, který jste si řekli, na začátku to je bomba, to jsme vymysleli úplně geniálně, ale pak jste si řekli, ty vole, to byla úplná krávovina, to už nemůžeme opakovat. Hej, samozřejmě, taky že bolo. Ano, jsou věci, které se nám podarily na prvý krát spravit velmi dobře. Samozřejmě, aj my robíme chyby, aj ty rozhodnutia některé nefungují, jako by jsme si představovali. Čiže ano, některé ty festivály, mohl být tiskový mluvčí, uvedomujeme si to, hej, že nevyšli moc dobře, ale Praha byla pro nás jakože velmi zajímavá. Byli jsme aj v Prahe konec koncov na výstavisku, zase v té nádherné budově. To bylo naše druhé setkání. Asi áno. Ja to vím dobře. Tak to bolo pre nás také memento, akože my sme v tom videli ten potenciál a sme chceli preniesť tie slovenské pivovary do Prahy. A tam sme narazili, áno, na taký problémik, že nemali až taký veľký záujem. Tie slovenské pivovary, vtedy sme si mysleli, že ich tam bude nemať väčšinu. Nemali sme väčšinu slovenských pivovarov, bolo ich tam veľmi málo. Tým pádom tam boli viac menej iba české malé pivovary, hej. No a tam sme vlastne akože áno, aj narazili na takú, tam bol vlastne kartový systém, lebo my sme začínali so žetónmi. Čiže my sme vlastne prvé ročníky salónu piva boli na žetóny, to znamená, že zákazník si zamenil peniaze za žetóny a vlastne platil žetónmi za tie ochutnávky. A v Prahe nás namotal jeden šikovný manažér jednej nemenovanej firmy, že oni to robia kartami a karty sú super, lepšie ako žetóny, majú na to vymakaný systém a administrátorský a budeme všetko vedieť, mať prehľad o všetkom a nemali sme. No a zeptal bych sa, co je klíčem úspechu festivalu, a se tam, co je klíčem k neúspechu festivalu. Čím môže človek udelať ako špatne pro stánkaře, špatne pro návštevníky? Nemusí to byť z vašej skúsenosti a z toho, co ako, vy vidíte. Už len napríklad tým, že pustíš nahlas hudbu. Už aj to môže ľuďom naozaj že vadiť a tým si vieš pokaziť vlastne atmosféru a
náladu ľudí, ktorí na tom festivale prídu a rozprávajú sa a ochutnávajú. Hej. A neslyšej sa, co? A nepočujú sa a tak ďalej. No. Přesne jeden, taká maličkosť, vieš, akože drobnosť. Jeden festival v Brne, ktorý sme sa dneska bavili, že se tam človek neslyší, takhle sme sa neslyšeli, jo. To je špatne. Hej, hej, no. Čiže to je taká maličkosť. Samozrejme sú aj iné veci. Ceny vstupného, ceny piva napríklad, hej, akože veľa našich návštevníkov je nespokojných, že tu pivo je drahšie na salóne piva ako inde v podnikoch. My cenu neovplyvňujeme, neprikazujeme pivovarom, že aby mali nejakú maximálnu cenu alebo tak. To neriešime. A však oni sa prezentujú, oni by mali vedieť, ako sa prezentovať. Čiže či dať aj tú degustačnú stolku zdarma, alebo za euro, za dve, alebo za päť. Hej. To už je ich obchodná politika. Ale to tiež nám nehrá do karát, lebo ľudia sú na to naštvaní napríklad. Hej? Ale zase na druhej strane majú možnosť kúpiť si iba deci toho piva a ochutnať. Ochutnať, iba, přesne hej. Tak, no. No a kolik by teda mělo stát pivo na festivalu, aby lidi byli spokojení? Řemeselí. Zadarmo. Najradšej zadarmo. Ty to řemeselí. Nie, nie, nie. Samozrejme nie, ale to je ťažká otázka toto. Jednak akože ja som sa nad tým takto nikdy nepozastavil, ani neviem to nejako určiť. A ja vidím za tým tú robotu toho pivovaru, hej, akože to není len to, že prídem, navarím a predávam, hej, však poznáte to skrátka aj vy. Nie je to jednoduché, tie niektoré várky nevyjdu, skrátka idú do kanála, distribúcia, vaškovanie, všetko sa robí ručne v podstate, hej, a to zákazník nevidí, hej, akože, čo za tým roboty. To není stroj, ktorý to súduje, to není nejaký robot, hej, ktorý flaškuje. Vy ste říkali, že Praha ako festivalová je iná než Bratislava. Jak sa liší Bratislava od ostatních miest, kde máte salón piva na Slovensku? No, Bratislava je na Slovensku aj tak považovaná, hej, že tu je akože tá ekonomická sila väčšia ako v iných mestách na Slovensku. Že tu nás tým až taký problém nie je, aj hľadne toho tých cien, piva a tak ďalej, hej. Ale akože v iných mestách, v Košiciach napríklad, alebo aj niekde inde na Slovensku, tak tam tí ľudia naozaj majú problém a tam aj málo ľudí pozná to remeselné pivo. To je druhá vec. Pivovary úplne inak narábať s tou cenou. Akože nie je to, že brutálne nižšie ceny, ale sú tam rozdiely tie ceny. Tak hlavní miesto, peníze, je to rozhodne znát. Je třeba nějaký koncept, nějaká myšlenka nová, kterou byste mohli třeba trošku odtajnit, říct, co se chystá třeba na jaro příštího roku? No to nemůže, to potom by nebylo zajímavé, víš? A nebo jenom naznačit třeba. Nebo právě naznačit, jestli je třeba, nebo chystáte něco nového, co bude zajímavý, třeba je těžko říct si pro koncového klienta, ty vole. Koncovýho klienta. To sú vlastne klienti všetko. Áno, píče a píčky. No, ja som teraz mal taký zaujímavý rozhovor pred tržnicou s jedným pivovarom odtiaľto. Sme tak pofajčievali si vonku. A je jedna vec, na ktorú stále dúmame a rozmýšľame, ako to, akože teraz hovorím o tej odbornej verejnosti, presne, ako si, akože ty povedal, že tí klienti. Takže možno by sme chceli spraviť ten prvý deň salón piva, keby bol nejak od tej 3. do nejakej 6. iba pre majiteľov reštaurácií, hotelov, prevádzok, hej, pre odbornú verejnosť alebo aj dodávateľov sladu, chmelu a tak ďalej. A oni by sa to vlastne vychutnali, pokecali by si s tými pivovarmi, oni by im dali ochutnať svoje pivo a vlastne tedy by to bolo iba pre odbornú verejnosť. Napríklad, hej. A tak sme to mávali, jeden z tých ročníkov, alebo možno, že aj dva sme tak mávali, že to boli nejaké vyhradené prvé 2 hodiny pre tú odbornú verejnosť. A my dlhodobo debatujeme o tom a nevieme to tiež nejak uchopiť, že ako, či je vôbec reálne na Slovensku spraviť festival, kde si zaplatíš jednotné vstupné na úrovni niekoľko desiatok eur a vôjdeš na festival a naozaj, že ochutnávaš a už neplatíš za jednotlivé vzorky. Ale nie som si celkom úplne istý, že či to dokážu zákazníci akceptovať. Koľko by to třeba bylo euro, ten vstup? Akože vyskúšali sme to pred 2 rokmi, sme robili... No vlastne to bol asi prvý, posledný festival pred lockdownom.
2019-2020 na jar v této době Beer Stars. Tu na Staré Tržnici, Tasting Session. Vlastně to jsme vlastně, tento koncept jsme vlastně spravili, že vstupné stálo 70 eur. Ale naša podmienka bola, a vlastne to sme aj splnili, boli tu pivovary, teda piva, ktoré nikdy na Slovensku neboli. Zahraničné, americké, z Európy. A fakt to boli také bomby, že... 20 pip s 20 pivami, ktoré nikdy neboli na Slovensku. A plus ešte sme mali nejaké také piva, že pomimo, také že bežné ležiaky, aby si si vedel akože prepláchnuť chuťové bunky, lebo to boli všetko také akože špecialitky. A nedopadlo to úplne najlepšie. Tam sme si chceli vyskúšať, že či ten koncept by na Slovensku ešte fungoval a za akú cenu. A tú cenu sme nastavili tak, že keď nám príde, koľko sme hovorili, nejakých 500 ľudí, že 500 návštevníkov, keď príde, tak super, tak akože dopadne to na nula, bude to fajn, ale nezafungovalo to. Prišlo 100 ľudí, aj z toho bolo polovica neplatiacich, lebo naozaj, že nemalo to nejaký efekt. Áno, tí, čo prišli, boli mega spokojní, lebo ochutnali také piva, ktoré už nikdy ani neochutnali. Čo na tom festivale boli, tak boli úplne že mega spokojní, samozrejme. A tam je presne to, že nájsť nejakú sumu, ktorú sú ľudia ochotní zaplatiť za tie ochutnávky. Ale ja zase chápem, že niektorým alebo množstve ľudí vyhovuje tento spôsob, hej, že príde, zaplatí si vstupné, lebo ide z práce a chce si dať 2-3 pivka a nechce ochutnať 10. No, my sme to znova, akože naše vízie sú také, že nehovorím, že megalománske, ale myslím, že chceme to posunúť o nejaký level vyššie. Keby si to spravíme s lacnejšími pivami, tak by to bolo asi možno, že OK. Vstupné by stálo, neviem, 50 eur, boli by tam lacnejšie pivovary, alebo lacnejšie piva, ktoré by tu boli. Ale my sme to poňali úplne, že... No to, také čerešničky sme si povyťahovali. No. Takže tá doprava len toho piva stála na Slovensku strašné prachy. Jak vypadá typický zákazník, co vám sem přijde, koupí si tady vstupenku a dá si tady pivo? Jak vypadá váš typický návštěvník? Tak, od 1,10 m som tu dneska videl až po 2 metre. Blondinky, černovlásky. Áno, chodia aj ženy na salón piva a veľa žien. Zákazníka začne ženský marú. Veľa žien chodí. Ako, fakt, akože, my sa tiež nečakali, my sme akože nechápali. Alebo, nie. Že naozaj, že veľa návštevníčok sú aj ženy. A ženy naozaj majú radi pivo. No, ale typický návštevník vyzerá takto nejako, hej. Normálni, aj mladí ľudia, hej, akože chodia, študenti dokonca chodia na náš festival. A sú to tak diametrálne odlišné typy, že to dokonca vidíme, že v stredu, aký chodia štvrtok, aký chodia v piatok, ale akože aj tak ten diapazón tých návštevníkov je strašne veľa. Samozrejme, v stredu sú tí akože... Skalní, ne? Skalní, samozrejme, a tá komunita, ktorá chce tu byť prvá a okoštovať a zapísať si tie najväčšie novinky, ktoré sú tu. Akože a tak sa to potom akože... A piatok samozrejme už idú proste naozaj ľudia, ktorí si chcú dať aj počapiť trošku. A ty si mi to otázku nahrál na to, co jsem chtěl říct před nějakou minutou. Mě by zajímalo spíš, jak se ten typický zákazník proměnil od toho prvního salonu piva k dnešku za těch 7 let. No, musím povedať, že naozaj na každou jednu akciu, čo robíme, aj nielen salon piva, ale aj jiné festivaly nebo výstavy, chodia nám takmer ty istí návštevníci. Normálne už poznáme vizuálne, že to sú presne tí istí. A naša vlastne najväčšia úloha je dostať sem tých nových zákazníkov, práve tých, ktorých ani my nepoznáme, nevieme, kto sú to. A tých musíme oslovovať rôznym spôsobom. Hej. A čo sa týka zmenili, áno, už veľa návštevníkov salónu piva vie to odhadnúť. Vie to pivo, povedať, či to pivo je OK, alebo není OK. Nie už je, či mi chutí, alebo nechutí, ale áno, už sú aj naučení privoňať naozaj, ochutnať to pivo, či nemá nejakú pivnú chybu, hej. A toto je vlastne aj úloha salónu piva.
vy v rámci salonu piva neděláte jenom salon piva, děláte i, nebo jsem si všiml, že jste dělali nějaké edukační akce. Chystáte něco do budoucna? Plánujete něco prostě tady v Bratislavě nebo na Slovensku? Určitě, určitě ano. Musíme to veľmi dobre nastaviť, pretože tie pivovary, ono sa to nezdá. Ty si mal pivovar, tak veľmi dobre vieš, keď si chodil po nejakých festivaloch, že musíš sa dopredu na to pripraviť, nastaviť si stav, prísť tam, ubytovať sa, rozložiť stánok, byť tam celý deň na stánku, na druhý deň sa chceš vyspať a chceš prísť svieži na ďalší deň festivalu. A my do tohto sme chceli implementovať tie prednášky o chmele a o vode a tak ďalej. A tie pivovary majú to pomerne akože dosť na to, aby ešte sa potom sústredili a ráno prišli na nejakú prednášku. Čiže... Je to složitý potom ráno. Čiže prednáška po draku, není to pravé. No a počas festivalu to už vôbec nejde samozrejme. Tak... Premýšľame nad tým, že by sme to dali, že aby prišli tie pivovary nejaký deň dopredu alebo proste možno nejaký iný víkend a vlastne, že chceli by sme robiť tie prednášky, aj to máme stále v pláne, tak musíme dobre veľmi premyslieť, že kedy. Lebo počas festivalu je to nemožné proste. Naozaj sme to vyskúšali, mali sme úžasnú prednášku s jednou reklamnou agentúrou o marketingu malých pivovarov. Reklamná agentúra Jandl to bola, kľudne môžeme asi povedať, nejakú reklamu im spravíme, lebo boli naozaj úžasní, pripravili si dopredu nejaké veci, naštudovali si, že aké môžu mať problémy malé pivovary, akým spôsobom riešiť ten marketing, pozerali sa na nejaké reklamy zo zahraničia, urobili porovnávali nádhernú prednášku a bolo tu, ja neviem, 5 pivovarov, bolo to fantastické, ale proste neprišli, lebo a mali to free, hej, samozrejme, ale neprišli, lebo... Jaký pivo sa tady nevíc prodáva? Co je ležiak. To, po čem zákazník jde? Ležák? I tady? Stále ležák. Je to zaujímavé, ale áno. Čili zákazník zaplatí vstupný, dává si dražší pivo v deckách a pije stejný ležák. Tak, ale vieš, tak, ale ležák si dá zapovať aj plný, hej, akože... Oni pochutnajú aj iné, samozrejme, ale potom v podstate akože potrebujú reštartovať chuťové bunky a dávajú si ležiak. Niektorí idú iba čisto po ležiakoch, ale tie ležiaky sa aj tak najviac predávajú. Cítite tady nejakou zmenu, ako ktorá nastáva, nebo ako je to od začiatku proste ležák a vždycky to bude ležák? Asi to bude vždycky ležiak. Podľa mňa Češi aj Slováci sú na tom odkojení na ležiaku, takže áno, niektorí pijú aj iné štýly, iné piva, ale k tomu ležiaku nepoznám takého, čo by nepil ležiak. Dá si aj iné piva, ale ležiak je ležiak skrátka. To sa asi nezmení. Mohli byste říct nějakou nejpodivnější nebo zajímavou příhodu s nějakým pivovarem, který se tady zúčastnil a něco nebylo v pořádku? Ať už to se týče piva nebo stánku, máte takovou nějakou zkušenost zajímavou? No, tak akože máme samozrejme určite veľa zaujímavých historiek a aj aj... Môžete menovať, nemusíte, je to na vás. Máme tu jeden pivovar, ktorý si bežne zabúda stánok. Zabúda stánok. Tak. A má ho vôbec? Má. Takže doveze pivo, chlaďáky tady. Áno, on tu doma funguje a všetci sa balia. Samozrejme, my to tiež akože sme tu na kontrolujeme, ale stane sa, že ten stánok sa zrazu ocitne niekde inde. A je tu skrátka. Potom nám volajú v nedeľu z tržnice, že je tu nejaký stánok ešte do salónu piva. Aha. No a plánujete tady na tom vašem konceptu něco změnit do budoucna, nebo to chcete zachovat, jak to vypadá teďka? Všetko. Všetko změnit, všetko nebo všetko zachovat? Všetko změníme a všetko zachováme. Tak to musíš rozvést. Áno aj. Jsem taky nikde slyšel, ty. Že jako politik, čo len chceš počuť, to ti povieme. Jasné, všetko tu bude, čo len chceš, ale nie, jasné, samozrejme nie, akože... Ale poviem ti pravdu, že sami naozaj nevieme. My sme teraz robili v lete salón piva Summer Edition. Aj, akože iná možnosť nebola, tak sme chodili a robili sme festival vonku. V parku Andreja Hlinku, v Košiciach sme boli, v Žiline sme boli. A to je akože, tam už samozrejme neboli sklené poháre, bolo to do plastových pohárov.
to už sme, akože aj sme na tým špekulovali, či to bude salón piva, alebo to bude nejaký pivný festival, ale spodali, že tá značka nech sa aspoň medzi tými ľuďmi stále nejakým spôsobom. Kto vie, čo bude v oktobri, či nám to úplne nezatrhnú. Česne tak, práve. Áno. Takže my sa prispôsobujeme aktuálnej situácii, vieš. No a plánujete třeba rozšíření do dalších zemí, protože třeba ve Vídni Craft Beer Fest si bude znova, těžko říct po smrti Mikyho. A podle mě bude, jakože tam je ten druhý, jak se volá, ne Erik, ale... Kevin. Akože však... Kevin Reiterer, jo. No, ako, já si myslím, že to zostane zachované, dokonce by mal aj prísť jinak, aj sem. No, on vždycky chodí. Vždy príde. Keď bude vidieť a keď vidí, jak to funguje, tak si myslím, že do toho pôjde, lebo keď to má rád, tú robotu, samozrejme, lebo áno, keď to robíš iba pre peniaze, alebo iba, ja neviem, že to je moja robota, tak to nebaví, tak ma už to nespravíš. A dá sa na pivný festival jenom pro peníze? Prosím? Dá sa na pivný festival jenom pro peníze? Nie. No, dá sa, ale potom to aj tak vyzerá. To presne tak. Takže nemáš tam to srdiečko. My sa osobne poznáme s každým jedným pivovarom. S každým jedným. To už je veľa vzťahov. A poviem teraz ešte takú ďalšiu vec. Nielen salón piva, ale aj teraz sme robili výstavu audio-videokino v septembri v Bratislave. Tiež v Čechách je tá výstava každý rok. Vo Viedni je tá výstava, v Budapešti, v Polsku. My jediní sme spravili výstavu audio-videokino v rámci celej Európy, tu v Bratislave. A tiež akože tí vystavatelia, že vy akože ste normálni, akože fakt to chcete spraviť, akože áno. Však akože stále sa to ešte dá. Neboli také obmedzenia v septembri ešte v Bratislave. Ideme do toho, lebo to je zase atmosféra, stretnú sa všetci, aj my sa s nimi stretneme po dvoch rokoch. Musíš mať to srdiečko trošku na tom správnom mieste, tam, že k tomu, k tej... A samozrejme, a ekonomika je dôležitá, nehovorím, že nie, nerobím zadarmo, samozrejme, ale nás to baví skrátka. Kluci, vy v normálnym svým živote taky ako ochutnávate furt pivo, nebo si dáte doma ten ležák a asi o tom nepřemýšlíte? Jak sa chováte normálne ako konzumenti piva? Ale vieš, to presne ako teraz ty si povedal, že alebo si dáš ten ležák, ale ten ležák je v podstate, ja pijem teda aj ten ležák z malého pivovaru, hej. Bo teraz sa vlastne vrátim k jednej takej ankete, ktorá prebehla u nás na Slovensku, na Facebooku, jeden nemenovaný reťazec obchodný dal otázku svojim zákazníkom, na cez Facebook sa chcel dozvedieť, že aké máte radšej pivo, remeselné alebo ležiak? Wow. To je opravdu výskumná otázka. No, to je dobrá připomínka, špatně položená otázka. No však, no, ještě to je úplně celé zle. No, ale ano, jakože jasné, jakože máme v chladničkách, ale dáme si aj Plzeň, jakože mě jakože plzeňské pivo velmi chutí a nemám nič proti tomu, takže já pijem aj Plzeň, keď si můžem dát, dám si Plzeň, samozřejmě nie všade, musí to být naozaj dobrá krčma, kde čapují naozaj fakt, že dobrou tu Plzeň. A potom klasiky, jasne, máme nejaké plechovky doma, popíjame. A tak je to ako u každého, vieš, akože nie som ortodoxný pivár, že teraz musím iba remeselné piva, neviem, akože rád si pochutnám, keď som niekde proste aj iné piva a mám obdobie, že proste nemám chuť na pivo aj niekoľko týždňov a dám si mám vinné týždne, lebo bol som bicyklovať na Tokaji a tam ma to proste tá atmosféra tak zlomila, že som proste nemal chuť na pivo. Som si proste popíjal som si vínko a bolo mi fajn. Bolo to čo super. Tečie, to pijeme v podstate. Typický Slováci. Tak. No. A proklad borovičkou? Ne. Ako inak. To boj bejvávalo. Za mladý klet. Tak. Kdybyste byli pivo, jaký byste byli pivo? Kde bychom vás našli? Pivotéce, nebo v hospodě, nebo v nějaké prodejně? Byli byste ve flašce, nebo byste byli na čepu? Ano, na kanále. Kdybys byl pivo? Já? My jsem byl v tanku. A jaký bys byl pivo v tanku? Víš čo? V podstatě hocijaké. Mně chutia tak na všetky pivné štýly. A nemal by som problém, aký by som bol normálne taký dobrý ležiačik 12-tečka. Úplne v pohode. Svieži. Ja by som bol...
nejaké, ale neviem, či v plechovke alebo vo flaške, niekde vynesený na nejaké kopce a s tým výhľadom. Tak. Také by som bol. Áno. A ešte prípadne taký, že grilík a takéto niečo. Nejaký maso k tomu si môžem predstaviť. To musí byť. Ešte niečo, co by ste chceli říct závierem? Že ďakujeme vám za návštevu salónu piva, že ste prišli a za tento úžasný rozhovor, akože a teda nech sa vám darí a nech máte čo najviac tých hostí, tých pivných, pivných osobností. Ano. A nech sa ďalej stretávame na nejakých pekných akciách. My vám taky děkujeme za pozdní reportáž. A ty si nedáš pokoj. Ne, musím. Ale kusy jsou v pohodě. Není problém. Já si myslím, že to řeknu tady v tom, že vám přejeme pivovarům všem kolem komunity, ať se vám daří, ať je salon piva i příští rok, ať se tady potkáme buď v Bratislavě, v Žilině, nebo v Košicích, nebo kdekoliv jinde to budete chtít rozjet, jak říkal Honza třeba v té Vídni, nebo Budapešti, je to jenom na vás, je to vlastně strategický výlet a dej Bůh štěstí. Ďakujem veľmi pekne. Pils? Ja už som pil. Až Európa. To sa mi strašne páčilo. To bolo dobré. Takže přátelé, Miloš, Ivan, osobnosti Honza. Piva pro dnešní den. A David. Áno. Mějte se. Čauko. Abych nezapomněl, sdílet, lajkovat a potom i něco třeba přispět. A to pak Honza střihne. OK. Čau. Byl nikdy na Slovensku pivovar, tady vám řekl, za váma já fakt nikdy nepojedu? Ano. Opravdu? Ano. A nevím, či ho můžem povedať. Je to na tobě. Erb, pivovar Erb z Banskej Štiavnice. Oni nám povedali, presne na začiatku, ešte pred tými 6 rokmi, oni už fungovali, že salón piva to je pre nás taká... Počkaj, nebudeme ukazovať. Oni povedali, že... Aha, že vy idete robiť festival akože remeselných piv? Super. A budú tam aj nejaké iné pivovary? Samozrejme, je to festival slovenských remeselných piv. Tak to my nejdeme. My sa nebudeme s nimi tam ukazovať. Je jenom pro vás festival. Normálne celá Bratislava všetom za váma. To bolo celkom vtipné. Ale áno, sú pivovary, ktoré aj nám povedali, že my nebudeme chodiť na salón piva, lebo keď nejaký distribútor akože nás zoberie a bude nás predávať, OK, není problém, ale že my máme proste akože svoj iný marketing, iným spôsobom si my proste ten náš predaj riešime, akceptujeme to, nedá sa s tým nič robiť. Vychádzame s nimi dobre, akože sú to fajn chalani, všetkých poznáme samozrejme. A nikdy nebudú na salón piva.